Hovorí sa, že duša má 21 gramov. Niekedy sa zdá byť o mnoho ťažšia. Napriek tomu jej často neprikladáme žiadnu váhu. Nestaráme sa o tú vlastnú, nevšímame si inú. Pritom stačí málo a bude nám ľahšie. Kto vie, či má duša naozaj 21 gramov? Ale jedno je isté, mali by sme si ju začať vážiť. Pridajte sa aj vy k boju za lepšiu starostlivosť o duševné zdravie. Spolu bude mať náš hlas väčšiu váhu.